V tom kontexte, že ako tá redaktorka Aktualít naháňala premiéra počas jeho dovolenky a teraz akože teba tam niekto oslovil, že ja som sa o tom čítal niekde v Aktualitách, nejaký dezinfomajak, to písal Hodás, ktorý bol zase na tej výplatnej listine údajne Zing Network, že tam tie prepojenia, ale že prečo nikdy neprenasledujú, neviem, Šimečkovcov, alebo kde trávia dovolenku, alebo Šimečku seniora v tej Maringotke, ktorej sa teraz vrátila, napísal knihu, ale a potom to bolo niečo, že zastrašujete novinárov, alebo ja neviem, sa im vysmievate, no akože... Ono je hlavne smutné to, že tie korporátne médiá, a všetci vieme, že sú napojené na tieto kruhy, ktoré by najradšej zničili vládu Roberta Fica, že tieto korporátne médiá, ale akože ani sekundu svojho času nevenujú škandálom, ktoré má druhá strana, ktoré má opozícia. Spomínala si Zing. Veď preboha, tu cudzia vláda platila poslankyňu Európskeho parlamentu Ostrihoňovú. A ona hovorí, že 2000 eur, dobe, či to nebolo 20 000 eur. Hej, priznala 2000, ja teraz nejdem pátrať, že koľko to bolo, ale priznala, že ju platila cudzia vláda, aby zabezpečila vo voľbách, aby prehral Smer. Lebo to bol cieľ tejto vlády, tam to bolo v tom článku veľmi jasne spomínané. To znamená, že cudzia vláda platí nejakú političku progresívneho Slovenska, aby ovplyvňovala voľby, čo je trestný čin, čo je doslova vlastizrada, hej. Si predstavme opačne, hej, že keby ruská vláda financovala cez nejakú agentúru nejakých túto akože aktivistov a politikov, aby docelila výsledok, že by voľby vyhrala tá strana, ktorá má povedzme proruské názory. Tak by tu okamžite bola najväčšia katastrofa na Slovensku a denník SME, denník N a všetky tieto liberálne médiá by od rána do večera písali o vlastizrade. Ale obratíme to a zrazu nie, to bolo iba cieľené na mladých voličov, aby mobilizovali a zhodou okolností tam išla Radičová a ďalší akože aktivisti, ktorých všetci vieme, že sú progresívni. To znamená, že ja neviem, či si myslia, že tí ich voliči alebo čitatelia žerú seno, ale preboha to nikto nemôže uveriť tomu, že takýmto spôsobom sa normálne správa cudzia mocnosť. Toto bolo cez čiaru. A potom ešte som zachytil, že Todová tam hovorí pánovi Bakerovi, veľvyslancovi Veľkej Británie, že áno, ešte viac chceme peňazí, ešte viac tu ovplyvňujte. To je šialené, toto by si nedovolili naozaj ani za bývalého režimu ľudia ako Vasil Bilak, nie. Aj tam bola ďaleko väčšia suverenita, aj tam boli ďaleko väčšie hranice. To, čo tu dneska spácha Británia, Amerika a ďalšie západné krajiny a Brusel, tak to je, a oni sa správajú k Slovensku ako ku kolónii. A títo mravčekovia progresívni, oni ešte salutujú pri tom, ako im dávajú pokyny zo zahraničia. To je naozaj smutné.